Do kroniky Žarnovickej Huty sa už po šiestikrát zapísala akcia Branné preteky SMP, tento raz ale v skoršom termíne. Výnimočne teraz sme urobili tak, že sme posunuli termín a urobili sme to v auguste. Predtým sme to vlastne robili v septembri kvôli tomu, že počasie už bolo také trošku upršané a tak sme to teraz posunuli kvôli tomu. A naozaj, počasie organizátorom v sobotu vyšlo. Disciplíny boli rovnaké ako po minulé roky. Kategórie teda takisto ako minulý rok, ale zdá, že dneska je tých podujatí trošku viacej, takže keď minulý rok bolo prihlásení z 54 súťažiacich a skončilo okolo 45, tak tento rok bude účasť trošku menšia, no ale to my už nemôžeme zmeniť. Oproti minulému roku prišlo o 11 menej súťažiacich. Bolo treba dobre zastrieľať, trafiť sa granátom, preskákať cez prekážky a zabehnúť dobrý čas. Samozrejme, súťažiaci od 3 rokov až po 80-tníkov boli zatriedení do jednej z 12 vekových kategórií. U chlapcov 7-ročných a mladších súťažili traja. Víťazom sa stal tento rok Tomáš Škubla z Horných Hámrov. U dievčat 7-ročných a mladších súťažilo 8 a víťazkou tento rok sa stala Martina Gulašová zo Žarnovice. Chlapci 8 až 10 ročných súťažili 5. Víťazom sa stal Erik Eštok zo Žarnovice. U dievčat 8 až 10 ročných súťažila len jedna a teda sa stala víťazkou. Bola ňou Eliška Barbora Cabaneková zo Žarnovickej Huty. Chlapci 11 až 15 ročných súťažili 5. Najlepší bol a teda víťazom sa stal Filip Wagner z Novej Bane. U dievčat 11 až 15 ročných súťažili 2, víťazkou tento rok bola Alexandra Žarnovičanová z Runa nad Hronom. U dorasteniek, kadetiek a junioriek súťažila len jedna a teda sa stala víťazkou, bola to sestra Alexandra Žarnovičanová, taktiež z Runa nad Hronom. U žien 21 až 45 ročných súťažili 2 a zvíťazila Lucia Žarnovičanová z Rudna nad Hronom. U mužov 21 až 45 ročných súťažili 5 a najlepší bol Jan Udička zo Žarnovickej Huty. U seniorov 46 až 59 ročných súťažil len jeden a teda sa stal víťazom Roman Šteflovič zo Žarnovickej Huty. U seniorov 60 až 69 ročných súťažili traja a najlepší bol Ľubomír Budinský zo Žarnovice. No a u seniorov 70 ročných a starších súťažili dvaja a víťazom sa aj tento rok stal Roland Hanus zo Žarnovickej Huty. To súťaže, ktoré sa v Hute organizujú už 6. rok, tak sú dobré, aby si aj starší človek mohol vyskúšať, že či ešte tá jeho kostra za niečo stojí, alebo či už treba len sedieť pri televízore. No, bolo to fajn, akože teplo bolo, celkom dosť fúkalo, ale ináč dobre, som rád, že som prvý. Som tu už po 4. raz a veľmi sa mi tu páči a je to super vec. No, najťažšie bolo určite to strieľanie, ako musíme zamerať a tak, takže to strieľanie bolo najťažšie. A bolo to super, aj ako som utíkal. Náhoda bola, že som trafil granátom na prvý pokus do spredu. Som tu prvýkrát, ale súťažila som už viackrát aj v iných súťažiach. A bolo to ľahké, len najťažšie bolo asi prekročiť tú bránku, tú hokejovú. Prišla som vyskúšať, aké to je si zasúťažiť a najťažšie bolo asi hod granátom. Streľba bola asi najľahšia pre mňa. Samozrejme ani tento rok nechýbal sprievodný program. Svoju techniku a zbranie prišiel predviesť klub vojenskej histórie. Dievčatá skôr využili maľovanie na tvár, no a nechýbalo ani občerstvenie v podobe bagáčikov a kapustnice. No a výbor mestskej časti pripravuje v tejto chvíli už ďalšie podujatie a nie len pre svojich občanov. Najbližšie by som chcel vlastne všetkých pozvať na september, kde pripravujeme súťaž vo varení, netradičnom varení v kotlíku.